múdrosti a sily. Dve veci. Múdrosť, aby som spoznával Boha, a silu, aby som sa nedal zviesť všetkým pokušeniam a nástrahám tohoto sveta. Máme moderné technológie, má človek internet. Čo všetko dneska človek dokáže. Akej vysokej úrovni je medicína. A pritom nie je človek dostatočne silný. Aj napriek tomu všetkomu podlieha pokušeniam, napriek tomu každý deň zápasíme, napriek tomu každý deň sa otriasa naša viera. A práve viera a veľkosť a sila sa dokazuje v tých každodenných skutkoch. Skadiaľ to čerpať? Veď cirkev nám neskutečne ponúka veľa tých možností. Je to každodenná svätá omša. Tam čerpám silu. Určite aj svätá Katarína čerpala silu z Eucharistie. A potom na druhom mieste je to modlitba. Modlitba, ako sa hovorí, ktorá preniká až do neba. Modlitba nie je povrchná a vlažná, ale modlitba, ktorá vychádza znútra, zo svojho srdca. Koľko razy stačíme pár slov opýtať sa Boha a povedať mu: Bože, mám ťa rád. Bože, obetujem ti svoj život, svoje skutky, svoje bytia, svoje ťažkosti, svoje problémy. Ty vieš, ako zápasím každý deň. A určite príde tá sila z hora, ktorá ma udrží. Tom sila, že znova človek nepadne. A koľko razy by sme mohli povedať, že padáme. Padáme pod ťarchou našich skúšok. A ten najkrajší bod, lebo krása je vtedy, keď človek v tej každej skúške zvíťazí. V tom svätá Katarína zvíťazila. I napriek tomu, že položila svoj život na Krista. Aj my, dnes keď sa skláňame tejto svätej Panne a mučenici, prosme ju, aby sme v tomto svete, ktorý je povedané, že je až veľmi múdry, že dokážeme obstať, aby tej múdrosti dokážeme povedať áno, Boh je aj teraz, a aby sme boli silní, bratia a sestry, vydržať v našich rodinách, vydržať v školách, na pracovisku, všade, kde sa stretávame, aby sme vedeli ohlasovať Krista aj v tomto čase. To vám aj zo srdca želám, aby aj sme pred adventom, práve dnes aj končí liturgický rok. Začíname znova, sa otvorí zajtra prvou adventnou nedeľou, kedy sa na adventnom venčeku rozpálí prvá adventná sviečočka a znova budeme prežívať dejiny spásy. Od narodenia po jeho smrť, skriesenie a zoslanie Ducha Svätého. Prajem vám, aby aj ten nový liturgický rok bol pre vás takým požehnaním a spruhou. Stále platí to jedno. Boh je v každom čase s nami.